Takže čaute, ja vás vítam pri novom videjku a ukážem vám, ako si vyrobiť pukátko. Je to ako pištol, strieľa sa s guľkami. Alebo potom s malými kamienkami, ktoré tu bohužiaľ nemám. Takže poďme na to. Určite budem potrebovať balón, ktorý som si už dopredu nastrihala na toto a pár takých menších gumičiek, alebo môžete použiť gumičky, z nich sa robia také náramky, sú také malé. Určite potom budem potrebovať fľašku, ktorú som si už rozkrojila a odrezala som s ní toto. To je tiež hladné. Ja som to odrezala a vyznačila fixou, keď ja to budem rezať. Takže na toto nastokneme balónik. Nejde to, ťažko. Takže vlastne základ je už hotový. Teraz to už len obalíme gumičkami, aby nám to dobre držalo. Ja som na to vlastne prišla, lebo som sa nudila doma, tak som si zobrala fľašku, balónik a vyšlo mi niečo takéto. Dneska je to iné videjko, lebo není ani so zvieratkami, tak preto je aj iné. Dobre, takže prvú gumičku už máme, dúfam. Keď tam budete dávať gumičky, obmotajte ich dvakrát, ale potrebujete mať pevný balón. A teraz ide ten vrch z toho balónika. Ten tiež motajte dvakrát, ale pôjde to o mnoho ťažšie. Ak toto nevyjde, tak skončím s videjkom a spravím si to potom. Nevyšlo to. Takže je to takéto, ja to ešte dotiahnem. Drží to. Už vlastne len potrebujete guličky a môžete strieľať. Len dajte bacha, lebo je to dosť silné, tak aby ste radšej dačo nerozbili. A vlastne je to praktické, lebo si to môžete strčiť do vrecka. Mať. Takže ja sa lúčim pri tomto videjku. V ďalšom videjku neviem, čo nakrútim, tak preto dajte do komentu. Nemusí byť so zvieratkami znova. Ale určite, čo nakrútim, lebo mám nové zvieratka. Tak, čo nakrútim určite. Takže majte sa pri ďalšom videjku.